História knižnice siaha do roku 1952, keď 1. septembra vznikla ako štátna študijná knižnica. V roku 1970 prešla pod priame riadenie Ministerstva kultúry, pričom rozšírila aj svoju vedeckú výskumnú činnosť. Štátna vedecká knižnica v Prešove je dlhodobo významnou kultúrnou a vzdelávacou inštitúciou regiónu, ktorá už 10 ročia plní svoje poslanie sprístupňovať poznanie, uchovávať kultúrne dedičstvo a vytvárať priestor pre vzdelávanie i osobný rozvoj. Počas svojej existencie prešla viacerými etapami vývoja, no vždy si zachovala svoju identitu ako miesto otvorené verejnosti a myšlienkam. Knižnica si počas existencie zachovala svoje poslanie byť verejnou, kultúrnou, informačnou, vedeckou a vzdelávacou inštitúciou, ktorá systematicky buduje a sprístupňuje svoje fondy a poskytuje kvalitné služby širokej verejnosti od študentov a pedagógov až po vedeckých pracovníkov či odbornú verejnosť. Poďme sa spolu bližšie pozrieť do súčasnosti. Myšlienka modernizácie procesov a celkového fungovania knižnice sa začala formovať začiatkom roka 2025. Víziou bolo pretvoriť knižnicu na modernú inštitúciu 21. storočia, takú, ktorá osloví nielen svojimi službami, ale aj prostredím, technickým vybavením, otvorenosťou voči potrebám dnešnej spoločnosti a celkovou atmosférou. Naším cieľom bolo vytvoriť priestor, ktorý bude atraktívny pre verejnosť. Na útvare riaditeľa sme v roku 2025 zabezpečili stabilizáciu ekonomických, personálnych a administratívnych procesov knižnice a úspešne prešli na centrálny ekonomický systém Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Realizovali sme aj výrazné investície, zhodnotili majetok organizácie a zvýšili kvalitu služieb. V tejto časti videa prinášame prehľad kľúčových zmien v oblasti hospodárenia, riadenia ľudských zdrojov a modernizácie pracovného prostredia. Rok 2025 bol pre nás výzvou, nakoľko sme od januára potrebovali nastaviť jednotlivé oblasti účtovníctva, chod platieb, obstarávanie majetku, evidencie zmluv, miest skladových zásob, fakturácie napojiť na logistické moduly centrálneho ekonomického systému. Napríklad len do modulu majetok bolo migráciami postupne prenesených 2842 položiek a v rámci kontrol boli následne presunmi prevedené na jednotlivé útvary a do 82 miestností tak, aby evidencia zodpovedala skutočnému stavu. Centrálny ekonomický systém postupne prináša vynovenie a zefektívnenie vykonávania vnútorných organizačných procesov a zjednotenie systému riadenia verejných financií v rámci rezortu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Rok 2025 hodnotíme ako úspešný, nakoľko realizáciou investičných akcií sa oproti roku 2024 zhodnotil majetok a neto aktíva organizácie o 75,52% a zároveň tým vzrástlo vlastné imanie organizácie. Týmito investíciami sme chceli zvýšiť kvalitu poskytovaných knižničných služieb a zároveň tieto investície majú potenciál do budúcna výrazne znížiť prevádzkové náklady knižnice. V roku 2025 sme v oblasti ekonomiky mali 7 rozpočtových opatrení, ktorými nám zriaďovateľ navýšil možnosť čerpania projektov a oblasti výdavkov. Schválený ukazovateľ výdavkov bol dodržaný a realizované výdavky boli na 99,91%, spolu čerpané vo výške 2 746 938 eur a 82 centov.
Rozpočet príjmov štátnej vedeckej knižnice bol schválený vo výške 20 500 eur. Skutočne dosiahnuté príjmy sú vo výške 24 914 eur a 13 centov, čo bolo plnenie na 121,53%. Realizácia projektu rekonštrukcie a modernizácie budovy štátnej vedeckej knižnice na námestí Mládeže číslo 1 a číslo 4 spolu s obstaraním a zapojením fotovoltaických panelov činila spolu 1 141 049 eur a 46 centov. Záväzný ukazovateľ počtu zamestnancov pre rok 2025 bol stanovený podpísaným kontraktom na 36. Tento stav sme dodržali pri zachovaní všetkých činností knižnice. Nariadeným 10% znižovaním stavu zamestnancov boli ukončené pracovné pomery so 4 zamestnancami, ktorí súhlasili s rozviazaním pracovného pomeru dohodou s využitím vyplatenia poskytnutého odstupného zo strany Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. 3 zamestnancom bolo vyplatené odchodné z dôvodu prvého odchodu do dôchodku. Zároveň sa tým výrazne znížila priemerná veková hranica zamestnancov, ktorá bola dlhodobo zvýšená vysokým vekom zamestnancov. Týmto krokom sa omladzuje kolektív a tým zároveň prichádzajú do knižnice nové trendy a nápady, ktoré sa snažíme implementovať do činnosti. Útvar riaditeľa eviduje a vybavuje všetky záznamy v registratúre elektronicky. Zaevidovaných, spracovaných a vybavených celkovo bolo 373 registratúrnych záznamov. V súlade s víziou modernej inštitúcie sme pokračovali v transformácii pracovného prostredia. Zakúpili sme a nainštalovali 10 nových notebookov, čím sme odštartovali postupný prechod zamestnancov z pevných pracovných staníc na flexibilnejšie mobilné zariadenia. Od 1. februára 2025 zabezpečuje rešeršné služby útvara riaditeľa, kde zamestnankyňa eviduje objednávky, vypracúva rešerše, odosiela ich používateľom a v prípade vyššieho počtu objednávok zabezpečuje aj ich rozdeľovanie na jednotlivé útvary knižnice. Pôvodne bola táto činnosť realizovaná na oddelení knižnično-informačných služieb. Rešeršná služba nie je viazaná na registráciu do knižnice a keďže ide o platenú službu, môže ju využiť ktokoľvek, kto o ňu prejaví záujem. Plánovaný počet spracovaných rešerší sa nám podarilo nielen splniť, ale aj výrazne prekročiť. Dosiahli sme plnenie na úrovni takmer 147%. Dôležitou súčasťou komunikácie knižnice s verejnosťou sú aj sociálne siete. Prostredníctvom Facebooku a Instagramu pravidelne informujeme o našich aktivitách, podujatiach a novinkách z knižničného fondu. Na Facebooku sme zaviedli aj pravidelné rubriky, ktoré približujú napríklad nové prírastky do fondu, periodiká v študovni, digitálny obsah o rómskej kultúre, vzácne dokumenty historického fondu či fotodokumentáciu a reportáže z podujatí knižnice. V roku 2025 sme na Facebooku zverejnili 349 príspevkov s celkovým dosahom takmer 149 000 používateľov. Najväčšiu sledovanosť mali príspevky z oddelenia Dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry a z oddelenia historických knižničných fondov. Na Instagrame sme počas roka publikovali 110 príspevkov a príbehov, ktoré oslovili viac ako 10 000 návštevníkov tejto sociálnej siete. Na komunikáciu využívame aj online platformu YouTube, kde zverejňujeme videá o vybraných aktivitách knižnice. Ide najmä o videodokument verejného odpočtu, príspevky z činnosti oddelení, informačné videá pre používateľov či prezentácie edičnej činnosti. Na propagáciu našich aktivít využívame aj ďalšie portály a webové stránky, napríklad web Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Mestské informačné centrum goprešov.sk, návštevník.sk, slovakiana.sk či bilten Slovenskej asociácie knižníc. Komunikačnú politiku
Realizujeme aj vydávaním tlačových správ pri príležitosti významných a zaujímavých aktivít či udalostí knižnice. Tlačové správy sú dôležitým nástrojom na šírenie informácií o knižnici, budovanie pozitívneho imidžu knižnice a zvyšovanie povedomia o činnosti a službách. V roku 2025 sme poslali médiám celkovo 11 tlačových správ a knižnica sa objavila v médiách 75 krát. Informácie o našich službách a aktivitách poskytujeme aj priamo v priestoroch knižnice prostredníctvom informačných panelov, dotykového kiosku, prezentačného monitora a tiež prostredníctvom Window Gallery na Hlavnej ulici, kde prezentujeme virtuálne výstavy, digitálny obsah a zaujímavosti z knižničných fondov. Akvizícia, spracovanie a ochrana knižničných fondov, to všetko patrí medzi kľúčové odborné činnosti knižnice. V roku 2025 bol knižničný fond výrazne rozšírený, odborne spracovaný a systematicky udržiavaný vrátane revízií, väzieb a oprav dokumentov. Poďte sa so mnou pozrieť na činnosť tohto oddelenia. Akvizícia, spracovanie knižničných fondov, ich uchovávanie, ochrana a samozrejme aj ich sprístupnenie formou absenčných a prezenčných výpožičných služieb patria medzi základné odborné činnosti knižnice. V roku 2025 sme rôznymi formami nadobúdania do knižničného fondu zaradili 5729 knižničných jednotiek. Z uvedeného počtu bolo zakúpených 1962 knižničných jednotiek. Na zabezpečenie informačných zdrojov bolo celkovo použitých 77 300 eur. Využité boli finančné prostriedky z vlastného rozpočtu, schváleného v kontrakte a z projektu, podporeného zriaďovateľom Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky. Vďaka uvedenému projektu sme našim používateľom zabezpečili na obdobie 2 rokov prístup do 3 odborných databáz ProQuest Research Library, Citace Pro a Bookport. Okrem kúpy boli dokumenty do knižnice získané aj darom, výmenou alebo ako povinný deponát od vydavateľov. Priebežne bol spracovávaný dar etnografa a slavistu, profesora Mikuláša Mušinku, a spolupracovali sme aj so stálymi výmennými partnermi, ktorými sú Slovanská knihovna Národní knihovny Českej republiky v Prahe a Ústav medzinárodných vzťahov Praha. Knižničný fond sme obohatili predovšetkým o knihy, ale aj noviny a časopisy či dokumenty z vlastnej produkcie. Činnosti súvisiace so starostlivosťou o knižničné fondy boli zamerané na denný prísun a odsun dokumentov zo skladov a ich prepravu do požičovne a študovní, revíziu knižničného fondu, prevádzku knihárskej dielne a starostlivosť o priestory depozitov. Na uloženie dokumentov sa využíval mobilný regálový systém a statické regály. Používatelia si prostredníctvom elektronických žiadaniek vyžiadali 36 717 knižničných dokumentov. V knihárskej dielni bolo zviazaných 995 zväzkov periodických publikácií a opravených 867 poškodených a opotrebovaných dokumentov. Na úseku ochrany fondov prebehla pravidelná revízia, počas ktorej bolo zrevidovaných 38 958 knižničných jednotiek a vyradených bolo 159 poškodených či stratených dokumentov. Počas roka sme spracovali spolu 6318 bibliografických záznamov, z toho 639 bibliografických záznamov zo starých tlačí a článkovej retrospektívnej bibliografie. V prípade článkov išlo o spracovanie článkov z rusínskej a ukrajinskej periodickej tlače a zborníkovej literatúry.
oddelenie knižnično-informačných služieb v roku 2025 zabezpečovalo služby pre používateľov knižnice od výpožičiek až po vzdelávacie a prezentačné aktivity. Video prináša prehľad jeho najdôležitejších výsledkov a aktivít v uplynulom roku. Činnosti súvisiace s poskytovaním výpožičných služieb vykonáva oddelenie knižnično-informačných služieb. Výsledkovým merateľným ukazovateľom knižničnej činnosti v kontrakte bolo dosiahnuť 120 000 absenčných výpožičiek. Tu považujeme za dôležité povedať, že absenčné výpožičné služby realizujeme klasicky za asistencie knihovníka, aj prostredníctvom implementovaných technológií 3 samoobslužných zariadení, pričom 2 zariadenia nie sú viazané na otvárací čas knižnice a sú prístupné non-stop. Plánovaný ukazovateľ sa nám podarilo prekročiť o 6309 výpožičiek, to jest v roku 2025 sme zrealizovali 126 309 absenčných výpožičiek z celkového počtu 135 192 výpožičiek. Cieľom knižnice je neustále zvyšovanie komfortu pre našich používateľov. Činnosť oddelenia knižnično-informačných služieb, najmä proces e-registrácie, ktorý iba v roku 2025 využilo 396 používateľov, a proces e-prolongácie, ktorý iba v roku 2025 využilo 173 používateľov. Rovnako naše automatizované procesy, ktoré na oddelení služieb prebiehajú, či už samoobslužné vrátenie dokumentov prostredníctvom návratového automatu, prostredníctvom ktorého bolo v roku 2025 vrátených 26 004 dokumentov, alebo možnosť využitia knihomatu pre vypožičanie objednaných alebo rezervovaných dokumentov, ktoré si používatelia knižnice môžu vyzdvihnúť aj mimo otváracích hodín. V roku 2025 bolo prostredníctvom knihomatu a služby Nájdi si a vypožičaj vypožičaných 3640 dokumentov, čo je o 892 dokumentov viac ako v predchádzajúcom roku. Tretie samoobslužné zariadenie, tzv. Self-check, ktoré majú používatelia k dispozícii v požičovni počas otváracích hodín knižnice, poslúžilo našim používateľom na výpožičku 23 254 dokumentov. Z celkového počtu 126 309 absenčných výpožičiek bolo v roku 2025 zrealizovaných 26 904 výpožičiek dokumentov prostredníctvom samoobslužných zariadení a 99 405 absenčných výpožičiek operátormi v požičovni, čo predstavuje 78,7%. Ďalším výsledkovým merateľným ukazovateľom knižničnej činnosti v kontrakte bol plánovaný ukazovateľ 2500 aktuálnych používateľov. Plánovaný ukazovateľ sa nám rovnako podarilo prekročiť a v roku 2025 sme dosiahli ukazovateľ 3719 registrovaných používateľov, z toho aktívnych 3047 používateľov, to jest takých, ktorí využili iba služby vypožičania, vrátenia alebo predĺženia dokumentu. Zloženie používateľského zázemia knižnice je široké a rozmanité. Od študentov stredných a vysokých škôl v regióne i mimo neho, cez zamestnancov štátnej správy a samosprávy, školstva, podnikateľskej sféry, priemyslu, odborníkov z vedeckého výskumu a iných odvetví, až po širokú verejnosť. Registruje používateľov nielen z regiónu Prešovského kraja, ale z celého územia Slovenska. Výstupovým merateľným ukazovateľom v kontrakte v roku 2025 boli kultúrno-spoločenské podujatia a prezentačné a vzdelávacie aktivity pre verejnosť. Štátna vedecká knižnica v Prešove zrealizovala spolu 362 podujatí.
na ktorých sa zúčastnilo 12 169 návštevníkov. Z toho kultúrno-spoločenských podujatí sme miesto plánovaných 26 podujatí a 310 návštevníkov zrealizovali až 104 podujatí s počtom 4771 návštevníkov. Tvorili ich v prevažnej miere lektorované výstavy prezentujúce aktivity a činnosť knižnice za účelom jej zviditeľnenia a oslovenia, získania potenciálnych používateľov. Rovnako sme nimi pripomínali a prezentovali dôležité medzníky alebo výročia, ktoré rezonovali v spoločnosti prostredníctvom prezentácie kvalitného fondu našej knižnice. Prezentačné a vzdelávacie aktivity pre verejnosť namiesto plánovaných 59 podujatí pre 1250 návštevníkov sme zrealizovali až 242 podujatí s počtom 7375 návštevníkov. Vzdelávacie a odborné podujatia sme poskytovali bezplatne a neboli viazané na registráciu do knižnice. Boli prístupné ako zaregistrovaným používateľom knižnice, tak predovšetkým odbornej, ale aj bežnej verejnosti. Tvorili ich v prevažnej miere exkurzie študentov vysokých, stredných aj základných škôl, informačné výchovy, prednášky, besedy, prezentácie odborného charakteru za účelom vzdelávania, ale aj zviditeľnenia a získania potenciálnych používateľov. Pri realizácii podujatí sme spolupracovali s inštitúciami nielen v Prešove, ale aj v rámci celej Slovenskej republiky, ako aj zahraničnými. V porovnaní s rokom 2024 išlo v oboch prípadoch o obrovský nárast realizovaných podujatí a počtu návštevníkov. Štátna vedecká knižnica v Prešove sa usiluje o podporu rôznych foriem ako prezentačných, tak vzdelávacích aktivít, organizovaním predovšetkým odborných podujatí, prednášok, seminárov a podobne, zameraných na podporu vedy, rozvoja vzdelávania, kritického myslenia a informačnej gramotnosti, pričom sa neustále snaží pretvárať svoj priestor na miesto vzdelávania s cieľom prepojiť proces formálneho a neformálneho vzdelávania ako žiakov, študentov aj verejnosti celkovo. Z 362 uskutočnených aktivít a podujatí pre 12 169 návštevníkov realizovaných našou knižnicou sa oddelenie knižnično-informačných služieb podieľalo 179 podujatiami pre 1969 návštevníkov, a to nasledovne 70 exkurzií a informačných výchov pre 608 návštevníkov, 11 prednášok, besied, prezentácií pre 438 návštevníkov, 56 lektorovaných výstav pre 923 návštevníkov a 42 výstav novej literatúry. Kultúra pre školy. Projekt financovaný Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky. Zámer Ministerstva kultúry Slovenskej republiky intenzívnejšie cieliť podporu, prepájať a rozvíjať kultúrnu ponuku rezortných organizácií pre školy a školské kolektívy sa naša knižnica zapojila do projektu Kultúra pre školy. Do realizácie projektu sa v roku 2025 zapojili dve oddelenia našej knižnice, a to oddelenie dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry 10 aktivitami a oddelenie knižnično-informačných služieb 8 aktivitami pre 324 žiakov základných a stredných škôl. Išlo o 4 vyučovacie hodiny geografie, 2 hodiny environmentálnej výchovy spojené s workshopom, 1 vyučovaciu hodinu biológie a 1 hodinu informatiky a počítačového modelovania. Za všetky uvádzame Dominikánska republika, mereň, slnko a Karibik, príbeh jednej krajiny. Lektor Danka Kažimírová. Dánsko, najstaršia monarchia Európy. Lektor Anton Fogaš. Identifikácia vôni silíc druhov liečivých a aromatických rastlín a ich použitie.
lektor prednášky profesor Ivan Šalamón, PhD, lektorka workshopu Viktória Gašparíková. Môj Everest, veda, vôľa a odvaha Lucie Janičovej ísť ďalej. Lektorovala vedkyňa a horoleskyňa Lucia Janičová, Slovenka žijúca v Írsku. Virtuálna prehliadka hradov Šarišskej stolice spojená s ukážkami miniatúrnych 3D modelov hradov, vytvorených na základe lidar dát pomocou technológie 3D tlače. Lektor inžinier Filip Malát. Pracovníci oddelenia služieb sa okrem absenčných výpožičných služieb, to jest dennej príprave knižničného fondu k výpožičnému procesu, prevádzke 3 samoobslužných zariadení pre používateľov, tiež denne venujú komunikácii s používateľmi, generovaniu avíz, upomienok, pripomienok, prezentačnej a vzdelávacej činnosti, vymáhaniu pohľadávok od používateľov, zabezpečovaniu náhrad stratených alebo poškodených dokumentov, zberu a zhromažďovaniu údajov pre výstupy celej knižnice, prácam s finančnou hotovosťou, prijímaniu a odosielaniu poštových zásielok a spracovaniu rešerší. Oddelenie historických knižničných fondov v roku 2025 rozvíjalo odbornú, vedecko-výskumnú, edičnú aj prezentačnú činnosť. V tejto časti videa sa pozrieme na to, ako prostredníctvom práce s historickými dokumentmi, výstav, konferencií a publikácií sprístupňovalo oddelenie kultúrne dedičstvo odbornej aj širokej verejnosti. Podľa kontraktu na rok 2025 oddelenie historických knižničných fondov participovalo na všetkých knižničných činnostiach. Samostatne zabezpečovalo 2 okruhy. Prvým bola vedecko-výskumná činnosť, tým druhým bola edičná a vydavateľská činnosť. Tieto agendy vyplývali aj z osvedčenia o spôsobilosti vykonávať výskum a vývoj udeleného ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. V rámci akvizície a spracovania nových historických knižničných dokumentov bol splnený ukazovateľ 50 nových prírastkov dokumentov. Darcami boli fyzické osoby, medzi nimi docent Vladislav Grešlík či Mikuláš Zahatňanský. Ďalšie dary boli z pozostalosti archivára a múzejníka Otmara Gergejeho. Prírastky sa získavali aj pomocou prieskumov, ponuky antikvariátov alebo výmenou s Národnou knižnicou Českej republiky. Mimo objemu v kontrakte sme spracovali, opravili a revidovali 412 bibliografických záznamov starých tlačí, najmä tých z 19. a začiatku 20. storočia. Participovali sme aj na revízii historického knižného fondu, zabezpečovali a monitorovali základné podmienky ochrany fondu. Oddelenie historických knižničných fondov zabezpečovalo služby v študovni starých tlačí, ktorú navštívilo 326 používateľov. Vybavili sme 1028 žiadaniek, poskytli 1177 dokumentov na štúdium a 1690 informácií a spolupracovali sme aj na vypracovaní 20 rešerší. Okrem bádateľov, používateľov, študovňu navštívili aj záujemcovia o podujatia oddelenia, a to o výstavy, exkurzie a vzdelávací program pre študentov. Realizovali sa najmä v nových priestoroch galérie bibliotéky, ktorá bola verejnosti sprístupnená od marca do novembra 2025. V rámci kultúrno-spoločenských podujatí bolo v 2 študovniach sprístupnených 6 výstav. V študovni starých tlačí to boli výstavy Vojna v Karpatoch, Dom modlitby, Svet náboženstiev, Nebeskí pútnici. V galérii bibliotéka boli výstavy Z Kežmarku do Prešova a Štúrovci očami vedy a literatúry. V júni sa konala prezentácia edičnej činnosti. Počas týždňa slovenských knižníc sme participovali aj na podujatí Je nás počuť.
Od septembra 2024 do júna 2025 bola v študovni starých tlačí prístupná výstava Prvá svetová vojna v prameňoch a dobovej tlači. V rámci vzdelávacích podujatí sme zorganizovali dve nové odborné panelové výstavy. Ora pro nobis v študovni starých tlačí prezentovala náboženskú spisbu. Ľudovít Štúr a jeho generácia mapuje dejiny slovenčiny, filologickú a beletristickú tvorbu členov štúrovskej generácie. Výstavy sprevádzal edukačný program zahŕňajúci prednášky a workshopy. Okrem nich sme ponúkli verejnosti a školám tematické podujatia, a to ako vzniklo písmo, ako vznikla kniha. Celkovo tieto podujatia navštívilo ďalších 2718 záujemcov. Na oddelení sa malo pracovať na 3 publikáciách, ktoré boli aj výstupom z vedecko-výskumnej činnosti. Ukazovateľ sa navýšil na 6. Podarilo sa nám vydať 2 edičné tituly v printovej forme a 1 v elektronickej podobe podľa plánu. Navyše aj v printovej podobe 2 tituly, ktoré vyšli v roku 2024 ako e-booky, a to vedecká monografia Gabriely Olšavskej Šariš ako predmet vedeckého bádania v 19. storočí a monografia obsahujúca edíciu prameňa od Márie Ondriovej pod názvom Vyšné ružbachy v novoveku, protokol 1695 až 1836. Pre reprezentačné potreby knižnice bol vydaný titul Klenoty štátnej vedeckej knižnice v Prešove 1. Nové a prvé vydanie predstavuje interdisciplinárne ladený zborník Status Belli 2. Vojna a školstvo, vojna a spoločnosť, vojna a každodenný život, ktorý zostavila Marcela Domenová a Lucia Nemcová. Jednotlivé príspevky boli rozdelené do 5 tematických celkov, kde sa autori venujú predstaveniu aktuálnych výskumov problematiky. V knižnej podobe je dostupný aj katalóg z výstavy Prvá svetová vojna v prameňoch a dobovej spisbe, ktorý pripravila Mariana Čentéšová. Predstavuje vizualizáciu problematiky na základe dokumentov uložených najmä v našom vlastnom knižničnom fonde. Obrazovej časti predchádza prehľadová štúdia Veľká vojna na stránkach dobovej tlače, Každodennosť v regióne, Odboj v politike, Vojna v literatúre. Edičné tituly sú dostupné na predaj v e-shope knižnice. Ako e-book je dostupný vydaný zborník Duchovná kultúra pod Karpatmi v hodnotových interakciách 1. Ten zostavila Marcela Domenová a Lucia Nemcová. Obsahuje príspevky z kolokvia venované slavistike, dejinám knižnej kultúry, literárnej tradícii a medzikonfesionálnym dialógom v prostredí východného Slovenska a pod Karpatmi. Ukazovateľ sme v porovnaní s plánom prekročili. Kolegovia z oddelenia vystúpili so 6 príspevkami na vedeckých konferenciách na Slovensku a s 2 príspevkami v Čechách. Išlo o referáty prezentované na nami organizovaných vedeckých konferenciách. Ďalej v štátnej vedeckej knižnici v Košiciach, v Slovenskej národnej knižnici v Martine a v študijnej a vedeckej knižnici Plzenského kraja v Plzni na 27. kolokviu českých, moravských a slovenských bibliografov. Odborným garantom podujatia sa stala za Slovensko Marcela Domenová. Publikovali sme 7 príspevkov, hlavne vedeckých štúdií. Okrem toho v tlače vyšlo 8 menších výstupov v podobe správ, anotácií či recenzií. V roku 2025 sa nám podarilo garantovať 3 vedecké podujatia s návštevnosťou 142 účastníkov.
a to vedecké kolokvium s medzinárodnou účasťou Duchovná kultúra pod Karpatmi v hodnotových interakciách 2, ktoré sme zorganizovali v spolupráci s Ústavom filologických štúdií Pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, katedrou slovenského jazyka, literatúry a didaktiky, zameranú na otázky duchovnosti v kontexte konfesionálnej pestrosti karpatského regiónu, dejiny knižnej kultúry s prepojením na cirkevné písomné pamiatky, jazykovedu, translatológiu a literárnu vedu. Prezentovalo sa 18 referátov účastníkov zo Slovenska, Poľska a Ukrajiny. Vedeckú konferenciu s medzinárodnou účasťou Vojna a svet cez hranice štátov i ľudskosti, pramene, dobová tlač a literatúra, venovanú otázkam široko vnímanej vojny v kontexte minulosti, súčasnosti a jej reflexie dnes. Referáty vychádzali z výskumu primárnych prameňov, pamiatok a literatúry. Prezentovalo sa 17 referátov účastníkov zo Slovenska a Poľska. Konferencie boli doplnené o sprievodný program a exkurzie. Vedecký seminár s názvom Minulosť našich predkov z dejín mesta Prešova a jeho obyvateľov 1 ako prvý z plánovaných cyklických podujatí k výskumu dejín mesta Prešova. Zameraný bol na mesto Prešov a jeho obyvateľov v 15. a 16. storočí a na prezentáciu osobnosti pedagóga, spisovateľa a editora grécko-katolíckej tlače Jána Kizáka. V pláne je vydanie zborníkov z uvedených podujatí. V roku 2025 sa nám podarilo splniť úlohy zadané v kontrakte, ba aj prekonať viaceré merateľné ukazovatele, a to v rámci konferenčnej, publikačnej, edičnej činnosti, z vlastnej autorskej činnosti, ktorým sa naše pracovisko stávalo relevantným partnerom pre vedecké, fondové a kultúrne inštitúcie, akademické prostredie a poskytlo aj priestor na prezentovanie výskumu na pôde knižnice. Zároveň pracovisko ponúklo aj inovovaný priestor, galériu bibliotéku, a v nej, ako aj v študovni starých tlačí, boli pre verejnosť zaradené nové vzdelávacie podujatia, workshopy a edukačný program, o ktorý bol vysoký záujem zo strany škôl. Vstup na ne bol zdarma, bezplatný. V roku 2026 budeme tieto aktivity a podujatia určené širokej aj odbornej verejnosti realizovať rovnako s tým, že priestor sa ponechá aj externým a hosťujúcim výstavám. Oddelenie dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry systematicky dokumentuje, uchováva a sprístupňuje kultúrne dedičstvo Rómov na Slovensku. Prostredníctvom digitalizácie, odborných podujatí, výstav, edičnej činnosti a vzdelávacích aktivít približujeme rómsku kultúru odbornej a širokej verejnosti. Pozrime sa, aké boli ich aktivity v roku 2025. Oddelenie dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry je špecializovaným odborným pracoviskom knižnice s celoslovenskou pôsobnosťou. Svojou činnosťou sklbilo dokumentačnú, knihovnícku, výskumnú, čiastočne galerijnú a muzejnú činnosť do jedného celku. Hlavnou činnosťou centra je tvorba digitálnych kultúrnych objektov, ktoré sú zdarma prezentované cez vlastný webový priestor www.portal.svk.sk. Cieľom je sprístupniť voľne dostupné pramenné materiály jednak pre uchovanie, ale aj pre ďalší výskum v oblasti rómskej kultúry, histórie a jazyka. V roku 2025 bolo spracovaných 98 digitálnych kultúrnych objektov v kategórii video, fotografie a dokumenty.
Z uvedených dokumentov sme 78 objektov spracovali aj v knižnično-informačnom systéme Virtua. Pri tvorbe videodokumentov sme sa z obsahového hľadiska zamerali na 3 oblasti: spomienkové rozprávania, hudbu a odborné príspevky z konferencie. Pri spracovaní fotografií sme sa zamerali na spracovanie a sprístupnenie portrétových fotografií z oblasti hudby, jazyka a výtvarného umenia. Oddelenie dokumentačného a informačného centra rómskej kultúry sprístupňuje aj dokumenty z oblasti romistiky v PDF verzii, ktoré získava na základe spolupráce. Dokumenty sú voľne prístupné a v úplných verziách. V roku 2025 sme sprístupnili celkovo 63 PDF dokumentov. Oddelenie realizuje od roku 2015 verejné podujatia z cyklu Živé knihy. V roku 2025 sme realizovali 4 podujatia. Roma Spirit Akadémia, Svet očami Moniky Voncemiovej v marci 2025. Živá kniha Flamenko ako súčasť rómskej kultúry v apríli 2025. Živá kniha Pobedím v októbri 2025 a živá kniha Manuša v novembri 2025. Oddelenie dokumentačno-informačného centra rómskej kultúry realizuje podujatia pre verejnosť väčšinou v externých priestoroch a dostáva tak knižnicu aj za hranice vlastných priestorov smerom k širšej verejnosti. Podujatia sú realizované väčšinou v neskorších popoludnejších hodinách, prípadne cez víkendy. Všetky podujatia z cyklu Živé knihy navštívilo spolu 152 návštevníkov. Vystavovanie diel rómskych výtvarníkov umožňuje zviditeľniť kreatívnu tradíciu, ktorá má v rómskej kultúre hlboké korene. Výstavy zároveň pomáhajú búrať stereotypy, podporujú kultúrne pochopenie a vytvárajú priestor, kde môže byť rómska identita prezentovaná autenticky a rovnocenne v rámci širšej umeleckej scény. V roku 2025 sme pokračovali vo výstavnej činnosti. Spolu sme realizovali 6 výstav s celkovou návštevnosťou 4580 návštevníkov. Medzi základné knižničné činnosti patrí aj edičná činnosť. Oddelenie realizuje edičnú činnosť od roku 2014, pričom vydáva odborné recenzované zborníky, katalógy, odborné umelecké a popularizačné tituly. V roku 2025 sme pripravili a vydali publikáciu s názvom Rozhovory. Ide o printový edičný titul, ktorého obsahom sú rozhovory s významnými Rómami a Rómkami. Kniha obsahuje rozhovory s 8 rómskymi osobnostiami zo Slovenska, ktorých sa s čitateľmi podelia o svoje osobné príbehy, výsledky svojho profesionálneho pôsobenia, autentické postoje a vnímanie spoločenských zmien od druhej polovice 20. storočia. Oddelenie DICERK od roku 2019 realizuje vlastné odborné podujatia a vedecké konferencie. Zároveň je aj partnerom pri organizovaní odborných a vedeckých podujatí iných inštitúcií. Má uzavreté memorandá o spolupráci s Prešovskou univerzitou v Prešove, Spoločenskovedným ústavom Slovenskej akadémie vied v Košiciach, univerzitou v Helsinkách a na Islande. Z organizovaných konferencií vydáva vlastné recenzované zborníky príspevkov. V priestoroch štátnej vedeckej knižnice v Prešove sa 28. mája uskutočnil jubilejný 5. ročník Medzinárodnej vedeckej konferencie Aktuálny stav rómskych štúdií 5. V tomto ročníku prijali pozvanie aj svetovo uznávaní odborníci ako Elena Marušiaková a Veselin Popov, čím konferencia nadobudla významný medzinárodný rozmer. Oddelenie DICERK bolo spoluorganizátorom vedeckej konferencie s medzinárodnou účasťou s názvom Elena Lacková a jej prínos. Konferencia sa uskutočnila 29. októbra 2025 na pôde Prešovskej univerzity, pričom hlavným organizátorom bol Ústav rómskych štúdií Prešovskej univerzity v Prešove. Elena Lacková patrí k najvýznamnejším rómskym spisovateľkám.
Jej meno nesie aj naša špecializovaná študovňa romistiky. V roku 2025 sme pokračovali v realizácii projektu výchovných koncertov s názvom Flamenko ako súčasť rómskej kultúry. Tento projekt bol podporený Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky a prebiehal na základných a stredných školách v rámci východného Slovenska. Cieľom projektu bolo prostredníctvom hudby a živého vystúpenia priblížiť žiakom bohatstvo rómskej kultúry, jej historické korene a umelecké prejavy. Flamenko, hoci je často spájané so Španielskom, má hlboké korene v rómskej tradícii. Výchovné koncerty ukazujú, ako sa rómska hudba stala neoddeliteľnou súčasťou tohto vášnivého a expresívneho žánru. Koncerty sa uskutočnili na 10 základných a stredných školách v Prešovskom a Košickom kraji. Celkovo navštívilo koncerty 1460 žiakov. Okrem podujatí a aktivít, ktoré sú jasne vymedzené v kontrakte, oddelenie DICRK realizuje aj ďalšie podujatia v oblasti kultúry a vzdelávania. V rámci vzdelávacích a osvetových podujatí sme v roku 2025 realizovali podujatia pre školy, občianske združenia aj inštitúcie. Celkovo naše prezentácie v priestoroch knižnice aj mimo nej priamo na školách navštívilo spolu 1696 návštevníkov. Po zmene organizačnej štruktúry prešla od 1. januára 2025 pod oddelenie aj činnosť tvorby prezentačnej grafiky a audiovizuálna tvorba. Pod prezentačnou grafikou rozumieme všetky grafické výstupy knižnice. Pod činnosť oddelenia patrí teda aj správa a tvorba na sociálnu sieť Instagram a tvorba pre sociálnu sieť Facebook. Dovolte mi poďakovať všetkým zamestnancom, ktorí sa svojou oddanou prácou podieľali na dosiahnutých výsledkoch, za ich podporu a odhodlanie meniť veci k lepšiemu. Chcem zaželať našej knižnici, aby bola aj naďalej živým dôkazom toho, že kultúra a vzdelanie majú v našej spoločnosti pevné miesto. Verím, že nová podoba knižnice bude slúžiť všetkým, študentom, odborníkom, aj širokej verejnosti a že sa stane miestom inšpirácie, poznania a stretnutí. Naša spoločná práca je výsledkom strategických rokovaní a úspešnej spolupráce, čo potvrdzujú aj výsledky realizovaných investícií podporených Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky, za čo im patrí úprimné poďakovanie.